To bolo tak trápne, ako som vybuchol. Čo? Teraz si o mne všetci kolegovia budú myslieť, že som blbec. Ale čo si o sebe myslíš ty? Ak ti to poviem, neodsúdiš ma? Nie. Lebo to, čo naozaj cítim, ja už roky potláčam. Mm-hmm. Vieš, ľudia sa boja pravdy. A tá jaká? No tak napríklad lekári. Mm-hmm. Nahlas budú vyhlasovať, akí sú filantropi, ako chcú iba zachraňovať. Ale prečo idú všetci na medicínu? Ha? No lebo chcú byť niečo viac. Aha. A ty chceš byť viac? Samozrejme. A ty určite tiež, nie? Tiež máš nejaký mindrák z detstva. Rodičia, ktorým nikdy nie je nič dosť dobré. Šikana v škole. Počkaj, teba šikanovali? A ako? Najmä učitelia. Bol som najlepší žiak v triede. Ale učiteľka ma neposlala na chemickú olympiádu. Len preto, že som jej povedal, že je stará kráva a z chémie vie menej ako ja. Počkaj, to nebola šikana. To bol skôr trest. Ale za čo? Za pravdu? Hlavne, že potom na stretávke prvá ku mne naťahovala ruky a vykrikovala: toto je náš pán doktor! Baba, čo ma celý gimpel prehliadala, ma chcela hneď do postele. Vieš prečo? Alebo som bol doktor. Všetci ma uznávali. Len. Len? Len čo? Hana. Hana. Keď som ju vyhrabal z lavíny, zamiloval som sa do nej. Vzal som si ju, adoptoval som si jej dcéru. Vtedy som samozrejme nevedel, že je doktorka. A že ona ma za môj titul obdivovať nebude. Ale ja som ju vytiahol z najhoršieho. A ona, namiesto toho, aby mi bola vďačná, sa mi obracia chrbtom. Takže ty chceš, aby ti Hana bola vďačná? Vilma, kvôli nej som obetoval všetko. Vzal som si krehkú ženu a dúfal som... Áno, že mi bude vďačná. A že sa na mňa bude pozerať ako na hrdinu. Veď keby som chcel nejakú dominantnú potvoru, tak si nevyberiem Hanu, nie? Teba trápi to, že ťa žena neposlúcha, neobdivuje. Seberovnú vedľa seba neznesieš a myslí si, že to, že sa zmenila, je jej chyba. Nie je. Nič z toho, čo si myslíš, nie je Hanina chyba. Tvoj hnev je len tvoj. A s tým musíme pracovať. Akože len môj? Ale ona to celé odštartovala. Hana. Hrá sa tu na niečo, čím v skutočnosti vôbec nie je. Oklamala ma svojou nevinnosťou, svojou krehkosťou. Niekedy by som jej za to najradšej... Čo? Prepáč. Nikdy by som Hanu neudrel. Ale Balogovi, tomu Somárovi, čo si myslí, že požral celú morálku sveta, by som vraziť mohol, nie? Alebo niekoho na neho najať. Nech na neho hodia deku a dolá mu mohnáty. Prosím? Pokoj, iba žartujem. Aha, určite? Určite. S chúmajom, ktorý mi nesiahá ani po pety, si nebudem špiniť prsty. Ale teba, Vilma, teba uznávam. Mňa? Prečo práve mňa? Lebo ma počúvaš. Konečne sa nemusím na nič hrať. Vieš, ako mi odľahlo, že som zo seba dostal, čo ma ťažilo, čo ma celý čas sralo? Tak aspoň budem mať zase odvahu hrať chrumkavého a vyžehliť si to, nie? Nasypem si na hlavu trošku popola a bude dobre. Veď ako si sama povedala, tí druhí si moju pravdu nezaslúžia. Počkaj, toto som ja nepovedala. Ale áno, povedala si to. Tvoj hnev je len tvoj. Samozrejme, na tom spolu budeme pracovať, aby som ho trošku krotil. Veď načo zbytočne plýtvať emóciami však. Ďakujem ti.